Vítam všetkých priaznivcov matematiky a školy povinné deti. Takže dnes si ukážeme násobenie celých čísel. Takže ja tu mám AbiWord, keďže pracujem pod Linuxom. No a kúsok to zväčšíme. Tak. Čiže nadpis, násobenie prírodzených čísel, takto prírodzených čísel jedným, dvoj a troj ciferným číslom. Takže prírodzené čísla. Takže poprvé, buď sú to kladné celé čísla, čiže 0, 1, 2, 3, okrem 0, 1, 2, 3 až nekonečno, alebo môžu byť aj s tou 0, čiže sa to volá nezáporné celé čísla. Tak, že to je to isté, len o nulku viac. Dobre. Ďalej. Takže to sú prirodzené čísla. Násobenie jednociferným číslom. Číslom. Takže napríklad 14 krát 5 rovná sa, čiže je to jednoduché, to je činiteľ, prvý činiteľ, druhý činiteľ, znamienko rovná sa, to je znamienko násobenia. Dá sa to zapísať aj takto, niekto to zapisuje, že x jeden zapisuje ako bodku. Dobre, dokonca platí zákon premeny, čiže možno napísať 5x14 alebo 14x5 s bodkou, s x-kom aj lepšie. Dobre, takže vynásobíme 5x4 je 20. 20, dvojku si zapamätáme, tu nepíšem. A teraz dáme 5 krát 1. 5 krát 1 je 5. Ale plus 2 je 7. Čiže 70. Skúška. Takže 14 krát 5 70. To si necháme tu. Dobre. Ďalej. Takže ako som hovoril, činiteľ krát činiteľ rovná sa výsledok a ten výsledok sa volá súčin. Dobre, násobenie dvojciferným číslom. Takže 12 alebo 13, viac 123 krát 16. Koľko sa rovná? Do kalkulačky, keď dám, máme to za sekundu. My si to prepíšeme na iný zápis. Krát 16. Tak. Takto. Ale. A násobíme. 6x3 je 18. Čiže ešte raz, hej, 6x3 je 18. Jednotku si pamätáme, ináč by som napísal takto. Ale jednotku si zapamätáme, aby tam nepíšem. 6x2 je 12, plus 1 je 13. Čiže takto by to bolo, ale znova tu jednotku si zapamätáme, nepíšem.
A 6 krát 1 je 6, plus 1 je 7. Dobre. No a násobenie jednotku je to isté, čiže 123. Moment, 123, tak. Lenže posunúť treba to tak, tak. Ja tú bodku musím dať, lebo mi nejde zrobiť čiaru. A teraz to, no. A teraz to spočítam tak, jak to je. Čiže jednotky sú 8 iba. Desiatky je 3 plus 3. Čiže 3 plus 3 je 6. 7 a 2 je 9. 9 a jednotky k tomu. Ešte je dobré napísať znamienko operácie. Akú operáciu práve prevádzame? Čiže keď tu som nasol, som napísal znamienko krát a tu som napísal znamienko plus. Aj tá bodka už nemusí byť tak. Výborne. Skúška. 123 krát 16. 1968, áno. Takže rovná sa 1968. Dobre, takže násobenie trojciferným číslom. Takže krát trojciferným takto. Aj väčšie číslo môžeme pridať napríklad tak. Dobre, takže znova si to prepíšeme. 14052 krát 101. A vždy dbáme na to, aby tie jednotky boli pod jednotkami. Ale, ale. Tak. Čiže trojciferným číslom. Takže 1 krát 2 je 2. 1 krát 5 je 5. Čo to znamená? Že znova prepíšeme to isté číslo. Takže tu môžeme napísať rovno to isté 14052. Tým šetríme čas. Tu dáme plus 0 krát toto všetko je 0. To znamená nič. A ďalej plus 1, čiže 14052. Dobre. A teraz zarovnanie. Takže posuneme si to ďalej. Tak. Tú nulku to ani písať nemusíme. Môžeme vynechať. A teraz je to správne, áno. Lebo tá dvojka nemôže ísť pod 5, ale až pod 0, lebo to sú stovky. Stovky, desiatky, jednotky. Teraz je to správne. Takže máme. No a spočítame. Čiže 52, 52 ostane. To už vieme. Takto. 2, 52 ostane. Teraz 4 a 5 je 9. Jednotka ostane. A 14 ostane. Dobre, skúška. Tak to je 14 052 krát 101. Dobre, čiže dostali sme
Milión 419 tisíc 252. Keď by to bolo aj euro. Dobre. Ďakujem za pozornosť.